verím v milovaného Boha Otca. Oče na nebesiach, ako sladké je vedieť, že Ty si môj Otec a ja som Tvoje dieťa, najmä keď sa nebo mojej duše zamračí a môj kríž je ťažší, cítim, že musím stále opakovať. Otče, verím v Tvoju lásku ku mne. Áno, verím, že Ty si môj Otec v každom okamihu môjho života a ja som Tvoje dieťa. Verím, že ma miluješ nekonečnou láskou. Verím, že na mňa dohliadaš vo dne, v noci. A že ani vlások z mojej hlavy nespadne bez Tvojho dovolenia. Verím, že vo svojej nekonečnej múdrosti vieš lepšie ako ja, čo je pre mňa dobré. Verím, že vo svojej nekonečnej sile ma ochrániš od zla. Verím, že vo svojej nekonečnej dobrote urobíš všetko pre tých, ktorí ťa milujú. Nauč ma vidieť vždy Tvoju lásku ako môjho sprievodcu. A to v každej chvíli môjho života. Nauč ma celkom sa Ti odovzdať, ako sa malé dieťa odovzdáva do náručia svojej matky. Nech celý svet chváli Tvoju otcovskú dobrotu a Tvoju božskú milosť. Amen.